Pozdravujem vás, priatelia, moje meno je Karin Bodnárová, dostala som dnes takú milú úlohu, porozprávam nejaké skúsenosti zo svojej praxe a ja som sa rozhodla najbližších pár minút venovať viscerálnemu tuku a spomalenému metabolizmu, pretože sú to témy, ktoré spolu veľmi úzko súvisia a ktoré najčastejšie riešime u svojich klientov v rámci in-body meraní a následných konzultácií. Povieme si, ako tento tuk vzniká, ako sa ho zbaviť, ako mu predchádzať a ako správne nastaviť naše stravovanie, aby sme sa týmto problémom vyhli. Poďme teda na to, aby sme to všetko za pár minút stihli. Viscerálny tuk vzniká, zapričenie je teraz stravou, vzniká tým, že máme konštantne vysokú hladinu inzulínu v krvi, to znamená, že máme neustály príjem nejakých sladkostí, veľmi rýchlych cukrov, čiže dáme si nejakú tyčinku, čokoládku, niečo, ten cukor nám vyskočí a znova padá a ten inzulín konštantne doplňame, máme znova chuť na sladké, máme potrebu niečo vyjedať, nejaké snacky a to nám vlastne spôsobuje tento začarovaný kruh v našom tele. Čiže veľmi jednoduchým spôsobom sa dostaneme z tohto problému tak, že tá strava bude nízko glykemická a udržíme náš inzulín na rovnakej hladine, pretože on je veľmi aktivovaný a je ho veľmi veľa, on je ukladacím hormónom a všetky tuky, ktoré nájde a v tom tele detekuje, chce ukladať do tukov na horšie časy do zásoby. Takže jednoduchá matematika, vyrovnáme hladinu inzulínu a bude všetko v poriadku. Ako na to? Nízkoglykemickou stravou, ktorá je jednoznačne aj náš Body Mission koncept, čiže naše koktejly a polievky určite všetci poznáte, verím, že ich všetci aj užívate aspoň raz denne v rámci nejakého udržania vašej hmotnosti a nejakého doplnenia mikroživín z nášho tela, ale nie nadarmo sú v našom Body Mission koncepte ešte dva produkty a tým sú Fiber Boost a vláknina a proteín, pretože sú veľmi potrebné pri tej nízkoglykemickej strave práve vtedy, ak už problém s tým viscerálnym tukom máme a veľakrát vidíme, že váha je dole, snažíme sa, všetko ide dobrým smerom, ale ten viscerálny tuk je tam ako prikovaný a nechce sa pustiť, treba začať aj týmito doplnkovými produktami, sú tam práve na to, aby nám pomáhali páliť tuky a pozbierať a nadobudnúť a posilňovať svaly. Prečo je tomu tak? Prečo tento tuk vyskakuje u mnohých z nás, okrem teda tej stravy, je to, že štatistiky ukazujú, že máme akútny nedostatok vlákniny celoplošne, celé Slovensko trpí nedostatkom vlákniny, konkrétne až 75% nášho obyvateľstva ho nemá dostatočné množstvo je 25 až 30 gramov denne. Táto naša vláknina je trojzložková, obsahuje karob, koniak a guar, čiže tam sú 3 druhy vlákniny, ktoré v žalúdku napučia, ktoré ten inzulín udržia, čiže naozaj postupne uvoľňujú cukry, žiadne veľké výkyvy. Na sebe to vidíte tým, že nemáte chuť vyjedať hlúposti, vidíte na tom, že máte strašne veľa energie a to telo funguje úplne inak. Ten metabolizmus naozaj pracuje pre nás a nie proti nám. Navyše je tam chrom, ktorý nášmu mozgu dáva signál, že nepotrebuje nič sladké, že je to všetko úplne v poriadku. Vláknina chutí fantasticky čokoládovo, spomínaný karob je tomu dôkazom, máte tam takéto príjemné odmerky, presne viete, stačí tak odklepkať jednou odmerkou, alebo teda 2 odmerky sú denná dávka, podľa zloženia alebo podľa návodu si ich pokojne urobte, rozšejkujte. Ja ich mám veľmi rada túto vlákninu rozšejkovať v šejkri, potom je to taká príjemná pena, taký až veľmi chutný dezert, možno také po obede, zahnať taký vlčí hlad, už keby ste siahli po nejakej horálke, tak toto je určite oveľa lepší spôsob, chutnejší a zdravší. A naozaj ten viscerálny tuk odborová, pretože ten viscerálny tuk v našom tele nie je len tak, on tam naozaj funguje ako taká toxická továreň, ktorá vypúšťa množstvo odpadových látok, ktorá spôsobí rôzne zápalové procesy, spomaľuje funkciu orgánov, zaťažuje naše vnútorné orgány a samozrejme časom postupne spomaľuje aj metabolizmus, ktorý je priamo nadviazaný na to, že to telo trpí, lebo jednoznačne tam ten zápal je a ten tuk nám tam nerobí dobre. Takže naozaj takýto jednoduchý produkt, ktorý je vo fantastickom zložení, je tu 30 porcií v tejto malej škatulke, či už si ho pridáte priamo do koktejlu, aj také prípady sú, alebo využite možno aj na pečenie, dávajte pozor, lebo bobtná, ona musí bobtnať vlastne aj v tom žalúdku, aby vyplnila obsah žalúdka, navyše nám krásne pomáha s črevnou mikroflórou, tá vláknina má množstvo užitočných benefitov pre naše telo. Dnes som sa chcela venovať práve viscerálnemu tuku a nechcem byť úplne rozvláčna. Ostatné veci si určite doštudujte, je to perfektná potravina alebo doplnok stravy. Môžem vám dať nejaký letáčik ešte po toto video, aby ste vedeli, na čo všetko vám ešte pomáha a čo všetko v tej 1-2 naberačkách pre telo dáte.
A teda ak už donútime telo a pochopí to telo, že tuk sa uvoľnil a je treba ho spaľovať, je veľmi dôležité v druhom bode podržať naše svaly, práve preto, aby ten proces spaľovania prebiehol s tukou a nie so svalov. Náš proteín, ja verím, že všetci poznáte, je to 5-zložkový proteín, bezkonkurenčný na trhu som zatiaľ videla najviac 3-zložkový a kvantum 1-zložkových proteínov. Tých 5 zložiek zabezpečuje, že sa postupne tie bielkoviny spracujú, uvoľňujú, opäť nám to dlhšie to telo udrží. Ja si tento proteín pridávam napríklad do rannej ovsenej kaše, ktorá už sama o sebe má aj veľa vlákniny, aj veľa bielkovín, ale keď si ju podporíte ešte našimi proteínmi, tak dokážete ten pocit sítosti a tú podporu tela ešte predĺžiť, aby ste naozaj do obedu nemali na nič iné chuť. Taktiež skvelo funguje priamo do našich koktejlov alebo chvíľku po nich. Ako ho poznáte, možno mnohí, je to taký náš nočný proteín, ho aj voláme, pretože ak si ho dáte na noc ako posledné jedlo dňa, hoci len tú jednu odmerku a tých 100 ml vody alebo mlieka, tak vás krásne noci zasíti a keď telo pracuje na spaľovaní tukov, podrží nám svalstvo a naozaj tie tuky pôjdu preč a svaly sa udržia. Pri chudnutí obzvlášť podstatné, aby sme nestrácali svalovú hmotu. Je to veľmi podstatné, treba na to myslieť, takže proteín určite by mal byť súčasťou každého jedálnička. Krásne sa z ňou dajú piec veci, do palaciniek, do hocičoho, kde chcete mať trošku viac proteínovej zložky, pretože denná dávka proteínu 1,5 až 2 gramy na kilogram vašej hmotnosti. Ak cvičíte a ste veľmi aktívni, nejak fyzicky, určite aj viac. Takže to sú 2 produkty, ktoré veľmi odporúčam, ktoré nezabúdajte v tom našom Body Mission koncepte, lebo pokiaľ si kupujete individuálne individuálne koktejly a polievky, občas na ne ľudia zabúdajú. Sú to 2 zložky, ktoré potrebuje naša nervová sústava, svaly, nechty, kosti, čreva. Naozaj to nie je iba o tom vystrelom tuku, len dnes hral hlavnú úlohu práve on, lebo viem, že s týmto najviac vás bojuje, alebo vašich klientov, alebo sa to veľmi ťažko iným spôsobom odboráva. Pozerám, či som vám nechcela povedať ešte niečo iné, mala som také drobné poznámky, ale myslím, že máme všetko. Určite sa na tieto produkty zamerajte, určite ich vyskúšajte, odporúčajte ich ďalej, lebo dokážu urobiť aj veci, ktoré sme bez nich nevedeli zvládnuť. Ak máte dámy alebo pánov, ktorí tvrdia, že oni už priberajú aj z vody alebo zo vzduchu, práve v tomto môže byť ten v úvodzovkách pes zakopaný, že ten metabolizmus je tak veľmi spomalený, to vidíte na tých výsledkoch, že sa nevie rozhýbať a je spôsobovaný vystrelením tukom. A my ho nerozhýbeme, kým sa toho tuku nezbavíme, a na jeho zbavenie máme fantastické, jednoduché a veľmi chutné produkty, tak ich stačí posúvať ďalej ľuďom, ukazovať im, pretože mám množstvo fantastických skúseností aj na ľuďoch, aj na sebe samej s tým, že naozaj sa s týmto dá krásne zmeniť stravovanie, a keď telo má všetko, čo potrebuje, on tie signály na sladké prestáva vysielať a vy môžete prejsť aj okolo krásneho výkladu s koláčikmi, nič vám to úplne robiť nebude. Dokonca mnohokrát tí koláče potom už ani až tak nechutia, ako sme si tu pamätali, že nám to telo už nedáva tie signály, pretože nie je ovplyvnený kolísavým inzulínom. Verím, že niečo málo si z toho zobrali, že sa vám poskytla možno nejaký dielik do tej skladačky, keď či už sami chudnete alebo pomáhate iným ľuďom v redukcii hmotnosti alebo práve so znížením viscerálneho tuku. Ak máte nejaké pekné skúsenosti, vy prosím podelte sa do komentárov, inšpirujme sa navzájom, aby sme pomohli čo najviac ľuďom v našom okolí. Majte sa krásne, niekedy opäť na budúce. Dovidenia.